Ženík, ahoj, vítam ťa medzi nami. Už som v rámci, vrajší sebe tu nejakú nevestu našol. Našol. Vážne? To je pravda? Čuli ste? Áno. A potvrdíš, že už som v rámci na Tyršovej? Tak. No dobre, ale do Biciše? Hej. Bereš ju? Teraz tak. Aj do litadla? Aj do litadla. Dobre, potom, tak ma musí. You set my soul on fire, you pull my heartbeat toward the sun. You give me new eyes open, you call my heartbeat into love. There's a quiet moon. Ona? Ona. No keď je ona, keď si ju spoznal, potom je to dobré. Otázka by znala, že čo je láska, ne? Tak tá práva láska má také 4 ako keby podoby. Že v prvom rade nemyslí na seba. Ale to človek musí dospieť k tomu, že by som chcel, aby si bola šťastná pri mne, chceť pre toho druhého to lepšie. Lebo všetci sme na seba viac tak zameraní, ne? Že nemyslím na seba, myslím na neho, aby bol on šťastný. To sú také dve veci. Potom, že tá pravá láska je rozhodnutie. Že to nie je také, že no tá dajak, no tá, takže to nie na týždeň, na 2, ale to je na celý život. A vy čo ste trošku viacej viete, že prináša to aj obetu. Lebo keby sme si všetko dúbkali podľa svojho, tak by sme tu asi dnes takí šťastní radi neboli mnohí, nie? You set my soul on fire, you pull my heartbeat toward the sun. You give me new eyes open, you call my heartbeat into love. Sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu a že ťa neopustím až do smrti.